Dnes vám rozpoviem príbeh, ktorý sa odohral veľmi dávno. Po 5 mesiacoch príprav 11. mája 2025 odohrali žiaci základnej umeleckej školy premiéru muzikálu Dievčatko so zápalkami. Predstavenie ponúklo okrem činohry aj autorské piesne v podaní školského orchestra. A ako sa na výsledok svojej práce pozerajú účinkujúci? Ako to povedať? Asi tá moja. A to je jaká? Zaspievaj. Ďalej odísť. No, každý večer z dier vyliezame, ulicami v tme sa prechádzame. Všetky boli pekné, takže... Ale ktorá bola tá najkrajšia? Biostrava. Sofia, ako sa volá tá tvoja, Áno. Ako sa to volá? Bubáčiky mince. Tak, čo ja viem. Prachy, mince, bankovečky. Chcem ich vrecia plné vlečky. Ale pani vychovávateľka, veď sú Vianoce. Tak v tom prípade šťastné a veselé. Kosmieš. Všetkým chvál. Tak ako inak, nie tá moja, samozrejme nie som sobec, postavu, ktorú stvárnil Juraj Lešo. To je dirigent. Hviezdy. Postava. Mne sa páčia potkany. Alfa, Omega, Bio. Mamma mia, to sní ako slovo budúcnosti. Ani nie, skôr pod javiskom. Nie. Teraz nie, ale na premiére... Premiére, áno. Som nejedla. Sakra, vždyť to dítě bylo rovno před ní. Musíme použiť plán B. My máme plán B? Ešte nie, ale budeme mať. Keď som si zabudol vypnúť port a začal som vravieť blbosti. Aké blbosti si hovoril? No, napríklad, že človek sa tu naťahuje ako taký blbý človek. To Lukášového oného, čo to vravil? Franky! Dobre. Dobre, ideme piesť. Môžem piesť? Ja som v živote nič krajšie nevidela a poznám Andersenové rozprávky, lebo som na nich vyrastala a Dievčatko so zápalkami viem odrecitovať doteraz naspamäť. Narodil sa 2. apríla a ja som sa narodila 1. Super to bolo. Áno, bolo to veľmi pekné a veľmi dojímavé a herci boli skvelí. Ktorá postava sa ti najviac páčila? No tak, aj Mesiac bol super a aj vychovávateľka. A potkany, tie boli super tiež. Páčil, ale skoro som odspal. Ktorá postava sa ti najviac páčila? Lukáš. Budeme ho volať Dievčatko.